Mami, zase netečie teplá voda. Už zase? To je čudné. Bol som celý odmydla, musel som sa oplachnúť ľadovou vodou. To mi je ľúto. Mami, môžem dostať chrípku? Ale nepreháňaj. Ja nepreháňam. Nemyslím, že by sa chrípkový vírus prenášal studenou vodou. No, dobre, ale bolo to sakramentsky ľadové. Určite som sa minimálne podchladil. Ale, no, dôležité je, že už nie si podchladený. No, to nie je smiešné. Tento týždeň sa to stalo už tretíkrát. Možno, keby si sa sprchoval kratšie. Veď som tam nebol ani 20 minút. 20 minút je dosť veľa. No, to nejde, predtým sa to nikdy nestávalo. Čo s tým spravíte? A čo myslíš, že by sme s tým mali spraviť? Tak ja neviem, pozrieť sa na kotol, zavolať inštalatéra. Pozrieme sa na to. No, to povedal aj otco minule a nič s tým nespravil. Pozri, ty si mal ešte šťastie. Aspoň si sa osprchoval. Ja budem musieť ísť do práce takto. No ale u teba to až tak nevadí. U nás triede je plno báb. Aha, tak to je úplne v pohode, že ja budem smrdieť. No každopádne zavolajte inštalatéra. Pozrieme sa na to. Už môžem znova spustiť kotol? Ešte nie. Počkaj, kým odíde z domu.